Insane, proste. Ok, dwa lootbox opening. Laker. Akože endorsement. Legenda epika! Ja neviem ako, ale práve som klikol úhody a som insane. Nie, CTRL vedľa seba, ne? No. Ja som držal CTRL a ja som klikol na C a V proste naraz jedným prstom, ale tak, že sa proste to skopírovalo a pastelo instantne. Cool. Som dostal Vadjet na áno. Hej. Zo Summer Games. Double legenda! Złota legendárna karta! No keby tam nebol Double ten Antifa typek. Ten typek je literally Antifa. Double nie, Antifa. Nie, ďalšia Antifa, legenda Antifa. Epika, z posledných troch lootboxov som dostal legendu. Dostal za Riyamot. Ja som jaký insane. Som dostal Nevermore na Reapera. Ja som jaký insane. Kvalimi ďalšia legenda, čo? Z posledných 4 lootboxov mám legendu.